použitie darovanej krvi každým rokom stúpa, pretože príbudá plánovaných náročných operácií, najmä v kardiochirurgii, v onkológii, plus teda nešťastné úrazy, ale medicína kráča dopredu, stále má nové a nové liečebné postupy. Teraz som tu 20. krát. Dostal som sa k tomu dobrovoľne, lebo som chcel. Ja si myslím, že by každý, kto je zdravý, by mohol pomôcť aspoň tou troškou tej krvi. Študentskú kvapku krvi som organizoval už druhýkrát. Ja osobne som daroval krv dvakrát, pretože naposledy som nemohol. Bol by som rád, keby každý študent minimálne aspoň raz za život išiel darovať, pretože to je dobrá vec a krvi je stále málo. Nikdy neviete, čo sa kde stane, nejaká väčšia autonehoda alebo niečo také podobné a bude treba viac a viac krvi. Takže príďte darovať aspoň raz za život. Darci krvi zachránia život tomu, koho vôbec nepoznajú. A krv sa podáva len vtedy, keď sa jedná o život. Takže ešte raz ďakujem.